Bejrút. Zabiť zo pár rukojemníkov to nestačí. Američania musia trpieť. Musíme ich pokoriť. To všetko je málo, generál Amin. Treba im vytrhnúť črevá a vliec ich odtiaľto až do Damašku, až kým nás nezačlenia do mierového procesu. Nezmysel. Toto riešenie nie je pre Líbiu dosť odvážne. Navrhujem zničiť Washington aj New York. Čo? A premrhať 3 roky práce s novinármi? Američania veria, že sa ma nemusia báť. Podľa niektorých prieskumov som populárnejší než ich prezident. Páni, prosím vás, takto sa nikam nedostaneme. Ak neurobíme tento týždeň nič iné, musíme spáchať aspoň jeden teroristický čin, ktorý ukáže celému svetu, že Spojené štáty, ten veľký satan, je len papierovým tigrom. Slabý národ slabochov, ktorí sú zreli na zánik, zbabelci, ktorí už nechcú bojovať. Vedel som to. Som poručík Frank Drebin z policajnej jednotky. A nechoďte mi do cesty v Amerike. Televízia Markíza uvádza americký film Bláznivá strela z archívu policajnej jednotky. V hlavných úlohách kamera, scenár, produkcia, réžia.